Show Európy 2. Dnes večer tu budeme mať Miša. Mišo sa preslávil na YouTube hlavne tým, ako cestoval na streche autobusu. Hlavne si to môžete pozrieť ešte stále na europa2.sk, aby sme vám to trošku možno pripomenuli, pretože autobusová záležitosť nie je jediná vec, ktorú vyviedol. Mišo dnes s nami na Európe 2 ako host a my si zatiaľ dáme... Show Európy 2. A dnes u nás samozrejme Mišo Serus. Čaute všetci. Dobrý hlas máš, dobre, pohodička, oveľa lepšie ako ja dnes večer. Dobre, aby sme si to ešte povedali, Mišo je youtuber, zastanca hesla Zabi nudu a nie rutinu. Určite tohto typka poznáte zo strechy autobusu, poprípade ste možno išli okolo, keď plával v jazierku pred Eurovea, normálne šnorchel, všetko a boli okolo neho aj policajti. Dobre, ale ten autobus bol tvoj taký prvý úlet, hej? Hej, to bola prvá vec, no. Proste, ako ti toto napadlo, že idem proste sa nafilmovať, vyskočím na autobus, Devinská Nová Ves, neviem, tam si išiel po tej ceste? No, bolo to v 21 a vlastne iba tak som si tam sedel, videl tých ľudí a dosť ma to tak nejak deprimovalo, všetci boli nejak bez nálady a len tak ma napadlo, že na tej streche ty vole by to bola asi väčšia halus. Že nebal si sa, keď si išiel a neviem, proste, cez tunel to nejde, ale ide to cez taký ten menší tunel, tam je taký do Devinskej. No, odhadol som si takú trasu, že vhodnú, čiže menej nebezpečnú a celkom to vyšlo. Počúvaj, ty si sa vďaka tomu, kamaride, dostal normálne do hlavných správ všetkých televízií. Písal o tebe bulvár, neviem, Nový čas, Pluska, všetko, bol si na Markize, bol si na Vojke a tento hit internetu má akú sledovanosť momentálne? No, ako na YouTube nejakých, tuším, 50 000 alebo 60 a moje video tiež zhruba tak nejak. Že je to neuveriteľné, ale trošku podľa mňa hazarduješ, či? Tak, dá sa povedať. Čím väčší úlet takýto, tak tým lepšie? Je to podľa takého voľného scenáru, čiže hej, no je tam menšie riziko. Mišo, ale teba tak ako žiadneho môjho hostia neminie test súkromia, dobre? Áno, jasne, ideme na to. Odpovede musia byť pravdivé. Nebojíš sa, že ťa po vysielaní môžu pred rádiom čakať policajti teraz? No, tak možné to je, ale nechajme sa prekvapiť. Nechajme sa prekvapiť, OK. Počkaj, zatiaľ najúspešnejšie video, ktoré si urobil. V čom spočívalo a čo to bolo? Tak, asi to bol ten autobus, Buzz Rider a bolo to hlavne o odvahe, o nápade a o samotnej realizácii. Samozrejme, nechceme, aby nikto toto skúšal, pretože Mišo toto išiel na vlastné nebezpečenstvo a mohlo to dopadnúť zle, fakt, akože možno teraz bereš, akože som to fotel alebo tak, ale mohlo to dopadnúť fakt zle. Baba na videu so šláčkou, ktoré si robil pred Rasokovičovým palácom, ste dali do ksichtu proste okolo idúcej náhodnej nejakú šláčkovú tortu, to je tvoja frajerka. No, dalo by sa to tak povedať. Počkaj, tak áno alebo nie, dalo by sa tak povedať alebo nie, vieš? Je, no. OK, dobre, šťastní ste? Šťastný. Super, perfektné. Takže sa dalo na takéto veci. Počkaj, si do toho namočil do tých videí. Hej, no vzniklo to tak celkom spontánne opäť. Mišel iba napadlo, že chce niekomu dať šláčku a nejak sa nám to podarilo. Počkaj, aká je tvoja životná filozofia, ma zaujíma. Tak momentálne asi Zabi rutinu nie je seba a inak tak je ich dosť tých filozofií. Zabi rutinu nie je seba. V konečnom dôsledku sa dostaneme aj k tvojej www stránke dnes večer. Ešte posledná otázka z testu súkromia. Najväčší úlet, aký si kedy urobil, alebo aký sa chystáš ešte len robiť? Tak najväčší úlet. No asi sú to tieto na tom YouTube kanáli, najnovšie videá, no hej. To budú asi... Čiže to najnovšie video, ktoré už visí aj teda u nás na fanpage a Facebooku Európy 2. No to bude asi ono, to bude asi ten úplne najväčší zo všetkých. OK, ja to len načnem. Vyšplhal si sa na komín, odkiaľ si odpálil ohňostroje? No hej, takú krabicu nejakú. Bol si nejak istený? Či si išiel úplne, že natvrdo? Istený vlastnou vierou. Vlastnou vierou v seba samého? Seba samého, áno. Seba samého. Pozdravuje Binďo dnes s Mišom. Akože adrenalinový youtuber som našiel ti taký prívlastok. No, celkom si to Môže vystiel. byť aj adrenalinový youtuber. Počúvaj, zaujímavé ma, ako funguješ. Ráno sa zobudíš a povieš si, kokso, dnes vylezem na komín, kúpim nejaké rímske sviece a podpalujem to tam. No, nie je to celkom tak. Väčšinou sa zobudím a idem do školy a počas tých dní tam mi to nejak občas tak napadne, že niečo chcem zažiť a potom už tak pomedzi to
v živote sa vyskytujú rôzne nápady. Jasné. Zaujímajú ma ešte takéto veci, lebo je to dosť adrenalinová záležitosť, čo ty robíš vlastne a z čoho točíš videá. Ja sa považujem tiež za adrenalinového človeka, skákal som z lietadla, skúšal som bungee, skúšal som z mosta La Franconi na Dunaju, na takom lane som sa tam hompálal. Aj v Pezinku si môžeš skočiť zo 110 metrov. Áno, to viem. Aj som mal, ale nejak sa na to nedostalo v lete. Z Komína tiež, že? Hej. Čo tam skáčem. Iba sa idem pozrieť, že jak to vyzerá. No, dobre to vyzerá. Dobre. Takže ide! Počkaj, vy ma nejdete hádzať, čo je dobre? Ja to nebudem, ako budem štartovať. Dobre, môžeme? Áno, ja som ready, takže Dobre, štartujem ťa. kľudne štartujte. 3, 2, 1. Ideme! Nie! Dobre, nič to není. Pohoda. OK, prosím ťa, zaujíma ma to, že aký to má zmysel pre teba robenie týchto videí. Že proste urobíš niečo takéto šialené, uletené. Sleduješ niečo týmto, alebo proste robíš to fakt iba čisto pre svoju zábavu, z nudy možno, škola ťa nudí, alebo niečo? No je to aj o tom strihu, ktorý je vlastne veľmi prepracovaný a... Vlastne ty si robíš videa len preto, aby si vlastne si vymakal na tom strih videí a proste všetky tieto veci do muziky a podobne, hej? Hej, v podstate je tam taká skrytá reklama, no akože, hej. Jasné, takže si zaoberáš takýmito vecami, že striháš veci a podobne, hej? Áno, presne tak, hej. Dám si na tom vždy záležať proste, musí to byť do detailov super. Že dokonale. Hej, presne tak. Že dokonale. A napríklad, hej, však keby si šiel po ulici, niečo si nafilmoval, električky, autá, ľudí a tak, tam si tiež dostrihať veľa toho. No veď, hej, to sme robili doteraz, do niekoľko rokov veľa, ale to vlastne nikoho nezaujíma, čiže treba sa dostať medzi tých ľudí a celkovo to nejak podchytiť, vystihnúť a spraviť show, no. A spraviť show, no dobre. Nočná show Európy 2. Títo bratia sú frajeri staršieho, moja mama učila v škole, Davina napísal na fanpage a Facebooku Európy 2, kde vysí aj najnovšie video z YouTube channel Brothers z Bončakovci, bratia, aby ste rozumeli teda po slovensky. Nočná show Európy 2. A v nej Mišo, momentálne mladý youtuber, ktorý má YouTube channel, o ktorom si povieme ešte o chvíľočku. Videli ste ho v správach, určite zburcoval všetky televízie a bulvárne noviny, pretože sa vozil na autobuse na jeho streche. A musím vám povedať, že toto dokáže vyliezť na 120 metrov vysoký komín, odpaliť odtiaľ ohňostroj, ale v rádiu je v strese. Normálne v strese. Ja som zvedavý, ako dáš sexy hlas. No, tak to som aj zvedavý, ale základom je byť prirodzený, tak skúsime, čo to dá, no. Určite, ale teraz to budeš musieť trošku zahrať, pretože sexy hlas to môže byť až lascívny, môže byť proste, ide o to, aby to bolo naozaj čo najviac sexy a tebe som vybral špeciálne, som ti vybral taký výňatok zo zákona o výtržníctve. Čo ťa čaká, keď budeš nadalej pokúšať drážiť leváči, hadači, ako sa to hovorí, bosou nohou. No dobre, si pripravený, môžeme ísť na to? Ja ti pustím sexy podmas. No jasné, skúsme, čo to dá. Takže kto sa dopustí slovne alebo fyzicky verejne, alebo na mieste verejnosti prístupnom hrubej neslušnosti alebo výtržnosti najmä tým, že napadne iného, hanobí štátny symbol, hanobí historickú alebo kultúrnu pamiatku. A pôjde. Daj si, no. Áno, máme tu helium, už to uniká počuť, ako sa ten balón krúti. Porádne, normálne to tam... Hrubými spôsobom ruší priebeh verejného podujatia, najmä nedovoleným použitím pyrotechnického výrobku. A ešte vyvolá verejné pohoršenie vykonávaním pohlavného styku alebo Vykonávaním sexuálneho exhibicionizmu alebo iných patologických sexuálnych. Tak stačí s dýchom. Potrestá sa odňatím slobody až na 3 roky. Ja ti to poviem takto, kamarát, že veľmi dobrý si bol teraz normálne. Takýto sexy hlas sme tu totiž to ľudia ešte nemali. Bolo to trošku s podporou Helia, v štúdiu je Mišo, náš host,
nočnej show. Ideme ďalej. Nočná show Európy 2. Mišo, zaujíma ma to, lebo ty si študent, hej? Ty si študent STU. Presne tak, študent STU, jasne. A koľka tak ty si? Teraz druhá. OK, no a študent si aký? Alebo že dobrý, že akože ty zvládneš školu behom, ja neviem, 20 minút a potom ideš robiť videá? Snažím sa venovať aj tej škole určite. Je to taký zaujímavý odbor, geodézia. A nachádzam v tom tiež veľa pravdy a nejakých radostí a všetkého. Prosím ťa, ako sa dá nájsť pravda v geodézii? To mi vysvetlí. To je veľmi striktná pravda, vieš, tam máš proste dané veci, tam to všetko platí, tam máš poučky, zákony, všetko. A video zase to je také, že fantázia, kreativita, jedno z druhým, vieš, že spolu sa to tak doplňa a je to akože vtedy úplne, že super, taký Yang Yong. Ying Yang, hej. Zabirutinu.sk, to je tvoja stránka. Hej, presne tak. Kde teda aj tam uvidíte tieto videá. Ja, počkaj, idem si to že dať. OK, ty máš aj svoje logo tohto týpka. Áno, je tam. Takýto, že týpek. V tom videu si to nasprejoval aj na ten komín. No, tuším sa tam niečo také odohrá, hej. No pekne, dobre, takže na tejto stránke si môžete pozrieť práve tú jazdu autobusom, môžete si pozrieť plávanie pred nákupným centrom vo Fontánke. To sa mi páčilo najviac, si musím povedať. Tiež majú obľúbené. Potom tam máš nejaký výletí, kde si to bol v Estonsku? Áno, to je Estonsko, no, také lazy príjemné, hej, dobre tam bol. A čo si tam robil? Dobrovoľníka, tak, pomáhal som rôzne také veci okolo takého poľnohospodárskeho domu, no, zbieral som tam rybezle, prehadzoval hnoj a akože aj v potoku sa kúpal a také. Čiže taká vlastne očistá psychická nejaká, hej? Áno, veľmi duševná očistá. Duševná očistá, presne. No a potom tam máme tú tortu, kde hlavnú úlohu hrá tvoja priateľka. Presne tak, áno. Ty, som to by som nechcel asi. Aby mi niekto šľahol do ksichtu proste šláčkovú tortu. No, čudoval som sa, veľmi dobre to zvládla, hej, bravúrne. Znesla to, hej. Pekne o nej hovor, lebo ťa počúva práve podľa mňa. No, je to možné, hej. Večer bola jaká odmena potom po prípade v podobe šláčkovej torty možno. OK. Posledná otázka na teba. Mišo, čo o tebe nikto nevie? No normálne, že ja neviem, že používam minerálový antiperspirant, vlastne ne antiperspirant, ale deodorant. Minerálový? Minerál. To je bežne k dostaniu, lebo to ja nepoužívam. Je, no, tak bežne. Ja len voňavku nejakú, takú. Že normálne klasický parfém ja používam. Ja aj to máš pod pazuchy, vieš, tam si dávaš. Na krk väčšinou iba. Ja, tak ja hovorím teraz o pazuche. Ja vieš, že pazucha je strašné slovo. Pazucha je podľa mňa najhoršie slovo na svete. Pazucha. Paža. Áno, a ešte potom jedno, ale to ešte nemôžem, pretože je ešte pred 10. To ešte by sme nemohli povedať. Mišo, prosím ťa, no nech sa ti darí. Ďakujem, že si prišiel. Zabirutinu.sk, to je tvoja webová stránka. Uvidíme, čo ako to video najnovšie, ako to dopadne ohňostroje z komína 120 metrov vysokého tuto v Bratislave. To je tvoj počin. Máš nejaký ďalší nápad ešte? Alebo zatiaľ proste čakáš na nejakú múzu, na nejaké nové video? No, toto bolo posledné video také vyvrcholenie pre trilógiu vlastne za tento rok 2015, Zabij rutinu, nie seba, a s novým rokom prídu určite nové nápady, možno aj nejaké nové ponuky na spoluprácu a rôzne návrhy, čo môže byť, tak uvidíme, necháme sa prekvapiť, ale s novým rokom nové video určite. Trilógiu si zabil, ak Pán prstenov si počúvaj, alebo one. Dobre, 2 minútky po 9:30, ľudia, my si ideme hrať.